mužstvo má za sebou posledný zápas pred štartom nadstavby. Tá prehra je veľmi krutá. Ako to vyzeralo podľa vás na Travniku? Samozrejme, to nepríjemné. Pre mňa nečakané. Vzhľadom tomu, že mužstvo v podstate ak dobre fungovalo, ak dobre vyzeralo aj v týždni, aj v tých minulých týždňoch. Dneska sme boli slabo pohybovo slabí a nedôrazní v defenzíve celého mužstva. Domáci sme nehali veľa priestoru a boli dostatočne efektívni na to, aby to využili. My tie šance, ktoré sme sa vypracovali, tak v podstate sme boli tam nuloví a preto to skôr tak narastlo. Je to nejaké varovanie pred ligou? No, každý zápas priniesie niečo, nejaký nový poznatok a samozrejme áno, je to taký výrazný varovný prst, že bez absolútneho nasadenia, bez absolútneho pohybu a súboja sa futbal nedá hrať. Futbal nie je len o ofenzíve, je to o kompaktnosti celého mužstva a o defenzíve a ofenzíve celého mužstva. Ako keby to bol celkom iný tým, než pred týždňom proti Trnave? Veď práve preto to ma zaskočilo, lebo z toho Trnavo naozaj vyzerali celkom slušne, že to bolo aj pohybov na úrovni, že tam boli zaujímavé veci, že tam boli pressingové veci, že sme veľa získali pressingom a dnes to nám absentovalo. Druhý zápas odkoučoval váš asistent Jurančic, vy ste ho pozorne sledovali, čiže je tam niekto z chlapcov, kto možno by mohol vytvoriť tlak na tú základnú jedenásku, ktorá sa čerta? Vlastne, ak sme to mali dohodnuté už pred zápasom, že si to rozdelíme takto, týmto spôsobom. A vlastne na tých chalanov sa v hráčnom týme dá spoláhnuť, takže kvôli tomu to bolo. Chceli sme, čo som povedal už pred zápasom, zámer bol vidieť všetkých hráčov, aby boli v také čo najväčšej minutáži.